okrem ostatným kvôli autorským právam. Bejom čaľte, Goga, vítejte pri historicky prvom random vlogu z iPhoneu 5S. Čiže to je v HDčku, som širokouhlý, krásne ostrý a moje jebaky sú na plnom rozlišení, takže si to môžete vychutnať. Ešte aj moje červené oči, pretože celý deň editovanie. Ale aspoň sa máte na čo tešiť. Dneska vyjde Eurotrack s Tinou, ktorý som hovoril včera, že sme nahrávali. Tak dneska som to postrihal. Fakt dlho sme to strihali, pretože má to celé 50 minút a musel som sa dať do takej formy, že 14 minút, takže som to musel nejak posekať. Ale dúfam, že sa vám to bude páčiť. Bača, tuto kolega je tu tiež. Ahojte. Nehajluj tu, ty kokos. To nebolo myslené jak hajl, to čo bolo, kámo? To bolo akože... Zatajuješ nejaký pôvod? Nie. Si z Nemecka? Nie, ja som východ, preca. A mám rád Prešov. Vieš, čo máš rád? Prešov. Ty by si dobre dávala motorku, keď sa na tým tak zamyslím. Motorku po hlave. Daraj si stranu. Račkovanie náhodou. Ale ne, sadu. A ešte sme boli dneska v Auparku, čo je také obchodné centrum, čo tu máme. A boli sme tam kvôli tomu, že som si musel ísť dať orezať SIM kartu, lebo do tohto nového iPhoneu ide zase menšia SIM karta. So zoberte, že 10 rokov nemenia SIM kartu, akože v starých mobiloch bola vždycky tie veľké, potom do iPhoneu 4 bola tá micro SIM, to ste si orezali. A do tohto nového je, že nano SIM, pretože treba to ešte zmenšiť, akože aby sa tam mestila. Tak mi to orezal týpek a potom pol hodinu mi to nechcel načítať iPhone, tak sa mi nedal aktivovať, ale nejak sa to potom aktivovalo, tak som bol happy. A boli sme si kúpiť ešte niečo k jedlu a čo to bolo? Pašteku! Mali sme študentskú sáču po obede, to bol geniálna študentská sáča. 8 rožkov pašteka, sír, bambino, perfektná intelkovská strava, ja to poznám dobre, takže výborná sváča. Každý študent to musí poznať, ešte tam chýba treska podľa mňa na môj vkus. Mm. Treska na betóne, to je najlepšie. A keď sme sa vracali domov, a ešte vás upozorím na to predom, v Auparku, keď sme boli, mi ešte volala mama, že počúvaj, ty čo si jak? No ne, tak som ho nevolala mama, to iba otco. A že nejakých 20 chalanov je pod našim domom, že čakajú na teba, volajú sa, že... Jak to bolo? Peťo, Možo, Mažo... Mojšo. A proste povedala mi 5 mien a ja, že áno, mami, Mojšo, ježiš, ten je najlepší úplne zo všetkých. Ono, že vážne? Že ty ho poznáš a že nepreboharuj si srandu. Lebo nejakí neznámi hokejisti tu boli z Ružomberka sa ma pozdraviť. To bolo strašidelné. A ja mám fóbiu, keď veľa ľudí čaká na mňa niekde alebo tak. Takže neviem, bojím sa. Ja mám rád svoje súkromie, čiže jak sám v lese. Ne. A ešte aj kamarát mi písal SMS-ku, že si mám dávať pozor, keď sa mám vrácať domov, tak som si hovoril, že to bude extrém. A jak sme prichádzali s autobusom na zastávku, tak iba vidíme na zastávke, že kopa ľudí, že a vyzerali mlado, tak si hovoríme, že do prdele. A chytil ma taký pocit, že... OK. Ešte sme v tom autobuse a oni už sme videli, že tam stoja. A už som vedel, že treba nezachovať kľud a úplne, že... Zakryl som sa pred neho a potom som sa zakryl pred neho, aby ho nebolo vidno a on som tak jedným očkom všimal si, že či sú to, či to pozerajú na nás a či nastúpia do autobusu. To úplne bolo ako keby niekto, to úplne ako keby bola strelba proste, obidva iba že shit, get on the ground a úplne sme sa takto sklonili na predné sedadlá, aby nás nevideli a previezli sme sa ešte o zastávku ďalej pre istotu a potom sme začali utekať niekam do lesa alebo nejakého parku, čo tam bol proste. A oni nás tam začali naháňať a keď už som sa vrátil domov, tak my čakali z jednej strany domu aj z druhej, čiže my sme to obišli a začali utekať druhou a tam už čakali ďalší. Tak ja, že you've got me, you can rape me now. Yes. A keby ste sa pýtali, že prečo mám lesklé oči, tak je to kvôli tomu, že som editoval, ne kvôli tomu, že by som hulil alebo čo, lebo vždycky sú také komentáre. Klopal niekto? Asi hej, dobre, počkaj, tak to ukončíme ešte. Dobre, tak ďakujem za tento random vlog, snad sa vás informoval. To je všetko. Ešte som si nakúpil cerusky do školy, ale to vás asi nezajímá. Dobre, majte sa, prajem vám pekný večer. Kravička za mnou a bačička za mnou. Čaute. Uáša!